Zdravím vás, toto je Rebrum z SVK, naspäť na YouTube. Dneska vyšiel trailer na Deadpool 3, niečo nového, nevieme sám čo to je, neviem čo to je, ale idem si to pozrieť čo to je a na ten film si neviem dočkať, lebo som vyrastal na to, už bolo to moje detstvo, takže je to tak. Pripravený na trailer, som zvedavý, kto sa tam ukáže, čo tam bude. Poďme na to. 3, 2, 1, teraz. I'm about to lose everything that I've ever cared about, and I have no idea how to save it. But you do! Trust me, kid, I'm no hero. This Wolverine let down his entire world. Well, my entire world needs you. Shake on it. Ah! Just have a tip with your little steak knife. That's what I'm talking about. Slow motion action sequence photos if you live or die. Who's next? Oh Počkaj. Sabretooth. Sabretooth, X-Men jednotky. Wait. To je on. You look ridiculous. People have waited decades for this Haha, fight. show it It's to not other gonna be people. easy. Maybe nice. Shoot the double and take him down. Side control. Then full mount and you ground and pound till he makes no sound. Pamätám jednotky bojovali pod sebe, ale aj to málo. Budeme tu asi nebojovať. Oh, shit. Je to tu, festivále, tu bol trailer, prekvapený, oni, ako sa volá, Sabretooth sa vracia z X-Men jednotky, čo bol, ako či s tým bojoval, v jednotke bol veľmi drsný, toto je už starý, ale vidím, že je drsný, takže som prekvapený a hovorí som, že tam má ukázal Fantastická štvorka tiež, ale to prekvapenie a takisto aj Daredevil 2003, takže wow, super. Neviem dočkať, pravím potom reakciu, keď pôjdem do kina. Možno vlog, ale to sa neviem povedať, mám teraz dobrý mobil na to, preto aj zlá kvalita, ako vidíte. A proste je to tak, no. Tu ste mali trailer a ešte čakajte niečo nového do budúcna. Možno niečo plánujem na niečom, ale to vám nepoviem, takže ďakujem za pozeranie, Rebrum z SVK. Čus!